Kámo, taký pekný bude ten komp, keď tam najebem tú bielu dosku a RGB oné. No ideme rovno dole. Ja mám pre teba perfektný mím, že daj, že nie som rasista, ale a obrazok kompu. To uver. Počkaj, kam ste išli? Však po toho Wingmana, čo si stiel minulú hru. Áno, on je totiž na druhej strane. Ja som ho preskočil! To si neurobil, dáš. Kamo, ja utekam a oživím nás. Dobre, no lebo ja som padol, aj ten druhý padol. Dobre, tak neutečiem, lebo... Tak nič. Kam ideme? Jeez! No, jeez, nás jumpol. Porad nemám z čoho strieľať. Ja neviem striafať vôbec s touto kokotinou. Kokot netrafil. Piča. To sa všetko postlačil zase. Kam páliš? Strieľaj po nej, strieľaj po nej. On ju tam revivuje. Nebo! Tu dole je. Kto pálí odtiaľ to po nás? Už mám málo. Není. Ideme sem. Jak? Čo? Ja som myslel do lifeliny, chápeš? Je. To dostá mi hra, to vyhráme isto. To bude nejaký recept na čínsku polievku. Ja si myslím, že to bude aký pomer. Ty kurá kung pao. Sojová omačka a zázvor. A few moments later. Potrebujem náboje do tejto kokotiny. Čo strieľaš? Ďalší sklad je tu vraj niekde. Kokot, však on je hore! Pomoc! Tu je, tu. Niekde. Tento. No dobre, tak tu boli dvaja. Aha, to je ďalší tým. Myslíš, že to dá? Ne, nemyslím si. Tak sme nevyhrali, no.